V tejto časti definitívne uzavrieme súťaž MDD v podobe druhého a zároveň posledného žrebovania, kde sa dozvieme, kto vyhráva. Nebudeme teda zdržiavať, pustíme sa rovno do toho. Na obrazovke už máme pripravený žrebovací systém a 10 z vás, ktorí postúpili do finále z minulého kola. Takže poďme to celé premiešať a vyžrebovať prvého výhercu, ktorý získava tretiu cenu. A touto cenou je kamera, takže ešte to premiešame trochu a vyberieme, takže výhercom je Gabika. Nevieme aká, priezvisko neuviedla, tak ideme ďalej. Druhou cenou je tablet a premiešaním a vyžrebovaním túto cenu získava Alexandra Bachálková. Gratulujeme. No a ostalo nám vyžrebovať výhercu prvej ceny špičkového notebooka. Opäť to premiešame a hlavnú cenu získava Jennifer Baliová. Gratulujeme výhercom, ostatní nezúfajte, pretože u nás získava naozaj každý. Pre všetkých sú pripravené giga akcie na tie najlepšie produkty. Zároveň pripravujeme ďalšiu súťaž, kde sa tešíme na vašu účasť.